Martin prišiel do Zlatna skoro večer. Bol október, chladno a rýchlo sa stmievalo. Cesta cez dedinu bola mokrá po daždi a nad lesom sa držala hmla. Nie hustá, ale taká, ktorá človeku hneď pokazí pocit istoty. Najmä keď prišiel niečo hľadať. Martin neprišiel na výlet. Prišiel kvôli bratovi. Jeho brat Tomáš zmizol pred 7 týždňami v pohorí Tríbeč. Ráno odišiel na krátku túru. Poslal jednu fotku z lesa. A potom sa už nikomu neozval. Polícia ho hľadala. Dobrovoľníci ho hľadali. Prehľadával sa les aj okolie. Nenašlo sa nič. Žiadny mobil. Žiadny batoh. Žiadna bunda. Nič. Po čase sa všetci začali tváriť, že sa to asi už nevyrieši. Len Martin s tým nevedel prestať. Mal pocit, že niečo nesedí. Tomáš nebol neskúsený turista. Nepôsobil ako človek, čo sa len tak stratí pár kilometrov od dediny. Ubytoval sa v starom penzióne pod lesom. Volal sa Javorina. Budova bola staršia, drevená, trochu ošarpaná, ale stále fungovala. Na recepcii stála žena okolo 50-ky. Krátke vlasy, unavená tvár, pokojný hlas. Volala sa Alena. Keď jej Martin povedal, že je brat nezvestného Tomáša, nevyzerala prekvapene. Váš brat býval v izbe číslo 4, povedala. Martin sa na ňu pozrel. Tá je voľná? Áno. Dala mu kľúč. Izba bola jednoduchá. 2 postele, drevená skriňa, malý stôl, staré kreslo, okno smerom k lesu. Všetko pôsobilo obyčajne, ale len do chvíle, kým si všimol papier na stole. Bol na ňom od ruky nakreslený kus mapy a vedľa jednej lesnej cesty bolo napísané Sem nechoď. Nič viac. Martin chytil papier do ruky a chvíľu naň len pozeral. Mohol tam byť od kohokoľvek. Mohol to byť vtip. Mohla to byť náhoda. Ale v miestnosti, v ktorej býval jeho brat, tesne pred zmiznutím, to nepôsobilo ako hlúposť. Odložil papier nabok a vytiahol mobil. Otvoril poslednú fotku, ktorú Tomáš poslal. Na prvý pohľad nič zvláštne. Hmla medzi stromami. Kmeň buka. Hrnček na pni. Kúsok Tomášovej topánky v zábere. Ale čím dlhšie sa na to díval, tým viac ho rušila jedna vec v pozadí. Medzi stromami bolo vidno niečo svetlé. Nie veľa. Len úzky biely pás, akoby kus steny alebo omietky. Včera doma si myslel, že je to len hmla. Teraz si tým už nebol istý. Zišiel dolu na večeru. V jedálni sedeli 2 chlapi v maskáčoch, starší manželský pár a jeden muž s notebookom. Martin si sadol bokom ku oknu. Alena mu priniesla polievku a chlieb. Môžem sa niečo spýtať? Povedal po chvíli. Skúste. Pýtal sa môj brat na niečo konkrétne? Kým zmizol? Alena prikývla. Na starú horáreň. Kde je? To je zložité. Martin sa zamračil. Ako zložité? Na mapách ju ešte nájdete, ale v skutočnosti už roky nestojí. To ho zarazilo. Ako je potom možné, že ju ľudia stále hľadajú? Alena si utrela ruky do utierky. Lebo niekedy ju vidia. Martin nič nepovedal. Žena sa pozrela smerom k oknu, za ktorým už bola len tma a slabý odraz jedálne. V Tríbeči sú miesta, kde sa ľuďom nezhoduje to, čo vidia, s tým, kde naozaj sú, povedala. A stará horáreň je jedno z nich. Tomu veríte? Ja verím tomu, čo som tu už počula od priveľa ľudí. Martin odložil lyžicu. Tak mi povedzte rovno, čo si myslíte. Alena sa na chvíľu odmlčala. Potom povedala. Myslím si, že váš brat neodišiel z lesa normálnym spôsobom. A myslím si, že ak ho chcete hľadať, nemali by ste tam chodiť po tme. Po večeri sa prešiel pred penzión. Vzduch bol studený a mokrý. Hmla visela nízko nad cestou a les nad dedinou vyzeral čiernejší než predtým. Martin stál pri plote a pozeral hore ku stromom. Odtiaľ sa ozýval len vietor a občasné praskanie konárov. Nič nenormálne. Len ten pocit. Ako keby les nebol len les. Ako keby čakal. Keď sa vrátil do izby, znova si pozrel papier s mapou. Potom fotku od Tomáša.
potom mapu z mobilu. Značená cesta ku starej horárni tam naozaj stále bola. Lenže podľa modernejších vrstiev už mala byť tá stavba preč. O 22:13 sa v chodbe ozvali kroky. Martin sa na sekundu pozrel ku dverám. Normálne kroky. Niekto išiel na záchod, možno na recepciu, možno fajčiť. Nijako to neriešil. O 10 minút neskôr však na dvere niekto zaklopal. 3 krátke údery. Martin vstal. Kto je tam? Nikto neodpovedal. Otvoril. Chodba bola prázdna. Len na koberci pri dverách ležal malý kovový kompas. Zohol sa poň. Otvoril ho. Ručička sa chvíľu triasla a potom sa ustálila. Neukazovala smerom von. Ukazovala na stenu oproti izbe. Martin sa postavil a prešiel k nej. Bolo tam len drevené obloženie a za ním múr. Nič viac. Priložil kompas bližšie. Ručička sa ani nepohla. Stále ukazovala tam. Vtedy si všimol ryhy na ráme svojich dverí. 3 zvislé čiarky a pod nimi vyškrabaný odkaz. Neotváraj, keď klope druhýkrát. Martinovi nebolo dobre. Vošiel do izby a zamkol. Chvíľu stál pri dverách a počúval. Penzión bol tichý. V diaľke televízor, voda v trubkách, niekto zakašľal. Všetko normálne. Len ten kompas na stole ukazoval na stenu, ako by za ňou bolo niečo dôležité. Okolo 1 v noci ho zobudilo klopanie. Tok, tok, tok. Sadol si na posteli a pozeral do tmy. Niekto klopal na dvere. Prvé klopanie. Potom ticho. Martin si spomenul na nápis na ráme. Neotváraj, keď klope druhýkrát. To znamenalo, že prvé ešte nebolo to zlé? Alebo práve naopak? V takých chvíľach človek nevie, čo je hlúpejšie. Veriť cudzej vete, alebo ju ignorovať. Prišlo druhé klopanie. Tento raz len raz. Tok. A po ňom hlas. Majo. Martinovi sa okamžite rozbúchalo srdce. Tak ho volal len Tomáš. Od detstva. Nikto iný. Otvor, ozval sa bratov hlas. Som tu. Martin sa postavil. Tomáš? Hej. Hlas znel tlmene, akoby cez dvere. Ale nepochybne to bol on. Presne ten tón, presne ten spôsob, akým vyslovoval jeho prezývku. Martin spravil 2 kroky k dverám. Kde si bol? Za dverami sa ozvalo tiché vydýchnutie. Pusti ma dnu, je mi zima. Martin stál s rukou na kľúčke. Niečo v ňom vravelo, že má otvoriť okamžite. Že ak to neurobí, bude si to vyčítať do konca života. Ale druhá časť hlavy kričala, že je 1 po noci. Jeho brat je nezvestný 7 týždňov a nič z toho nie je možné. Povedz moje meno, povedal Martin. Na druhej strane ticho. Potom hlas zopakoval. Majo. A vtedy si Martin uvedomil chybu. Nie v mene, v rytme. Tomáš nikdy nepovedal len Majo takto plocho. Vždy v tom bola emócia, irónia, únava, smiech. Toto bolo len slovo naučené správnym hlasom. Martin odtiahol ruku z kľúčky. Ty nie si on. Za dverami bolo ticho asi 2 sekundy. Potom ten istý hlas povedal. Ale viem, kde si ho nechal. Martinovi sa zovrel žalúdok. To bolo presne miesto, kam mu to malo siahnuť. Do viny. Do toho, že sa s bratom posledné roky odcudzili. Do toho, že posledný vážny rozhovor skončil hádkou. A práve vtedy sa z druhej strany izby ozvalo ďalšie klopanie. Na okno. 3 krátke údery. Martin sa otočil. Za závesom bola len tma. Ale zvuk prišiel zvonka. Z druhého poschodia nad zemou. V strede noci. Uprostred lesa. Na dverách sa znovu ozval Tomášov hlas. Nie tam, sem. Okno zaklopalo znova. Martin cúvol k stolu. Bol medzi 2 zvukmi, ktoré sa navzájom vylučovali. A predsa boli obidva skutočné. Niekto alebo niečo stálo na chodbe. Niečo stálo aj za oknom. A zrazu sa spoza závesu ozval starý ženský šepot. Neotváraj. Hlas starej mamy. Martinovi po tele prešiel taký chlad, až mal pocit, že ho to reálne zabolelo.
Neotváraj ani jemu, ani mne, zašepkal hlas. Len počkaj, kým odíde. V tej chvíli sa kľúčka na dverách pomaly pohla dolu. Niekto skúšal vojsť. Martin zíral na kov, ktorý sa jemne hýbal. Potom pustil mobil z ruky takmer na reflex a vytočil recepciu. Nikto nezdvíhal. Na dverách sa kľúčka pustila a z chodby sa zrazu ozval hlas Aleny. Kto tam je? Okamžite bolo ticho. Žiadny Tomáš. Žiadne okno. Nič. Martin odomkol a otvoril. Na chodbe stála Alena v župane a s baterkou v ruke. Vy ste klopali? Spýtal sa. Nie. Počula som mužský hlas na chodbe. Martin na ňu len pozeral. Poďte dolu, povedala. Už je to zlé. V kuchyni penziónu mu naliala čaj a prvýkrát hovorila naozaj otvorene. V Tríbeči sa ľudia niekedy nestratia hneď telom, povedala. Najprv ich osloví hlas. Hlas človeka, ktorému veria. Hlas niekoho, koho chcú nájsť. Alebo niekoho, komu sa boja neotvoriť. Martin držal hrnček oboma rukami. Hovoríte o tom, ako keby ste to už počuli 100-krát. Nie 100-krát. Dosť? Vtedy sa z kúta pri peci ozval ďalší hlas. Aj mňa volal brat. Martin sa otočil. Sedel tam ten muž s notebookom, čo večeral v jedálni. Doteraz si myslel, že išiel spať. Volám sa Erik, povedal. Môj brat sa stratil tu pred 3 rokmi. Tiež som prišiel do penziónu. Tiež som dostal izbu. Tiež som v noci počul jeho hlas za dverami. A otvorili ste? Erik pokrútil hlavou. Nie, preto tu ešte sedím. Vytiahol z tašky mapu a rozložil ju na stôl. Boli na nej červené body a poznámky. Tu mizli ľudia. Alebo sa odmlčali. Alebo ich potom našli na úplne inom mieste, než kde mali byť. Ukázal na miesto severne od Zlatna. A tu bývala stará horáreň. Martin sa sklonil nad mapu. Tomáš sa pýtal presne na ňu. Erik prikývol. Tak ráno ideme tam. Martin sa na neho pozrel. Vy pôjdete so mnou? Aj tak by som tam šiel. Keď sa začne vracať hlas, znamená to, že sa znova ukazuje cesta. Martin chvíľu mlčal. Potom prikývol. Pretože v tej chvíli už vedel, že ráno do toho lesa pôjde. A tiež vedel, že po dnešnej noci tam už nepôjde len hľadať brata. Pôjde tam zistiť, čo sa v Tríbeči učí hovoriť cudzými hlasmi. Tomášov hlas mu ešte chvíľu znel v hlave, aj keď už sedel dole v kuchyni penziónu a držal v rukách horúci hrnček. Martin skoro nič nehovoril, len počúval Alenu a Erika a pritom mal stále ten istý pocit, že ak zavrie oči, znovu začuje klopanie na dvere a nebude si istý, či bolo naozaj alebo nie. Erik rozložil mapu na stôl a prstom ukázal na miesto severne od Zlatna. Tu sa strácajú ľudia najčastejšie, povedal. Nie vždy natrvalo. Niekedy sa vrátia, ale skoro nikdy sa nevrátia rovnakí. Martin sa pozrel na červené značky na papieri. Nebolo ich málo. Niektoré pri sebe mali dátum, iné len krátku poznámku. Počul manželku, vrátil sa po 14 hodinách, bez topánok, nezodpovedal na meno, videl dom, ktorý tam nie je. Martin si prešiel rukou po tvári. A môj brat? Erik sa pozrel na miesto pri starej horárni. Tam sa odmlčal. To ešte nemusí znamenať, že tam aj zostal. Ale ak sa stratil kvôli tomu istému, čo tí ostatní, začalo sa to tam. Čo je toto isté? Erik chvíľu mlčal. Neviem, čo to presne je, ale viem, ako to funguje. Najprv človek uvidí alebo začuje niečo, čo ho vyvedie z bežného smeru. Potom prestane sedieť vzdialenosť. A keď už nevieš, kde si, začne sa meniť aj to, čo počuješ. Ako meniť? Les ti začne vracať hlas niekoho, komu veríš. Alena odložila utierku a oprela sa o linku. Najhoršie je, že to nikdy nezačne veľkou hrôzou, povedala. Najprv je to len čudné. Hlas, ktorý by tam nemal byť. Chodník, ktorý si nevšimol predtým. Dom alebo stavba, ktorá tam podľa mapy nie je. A keď si to človek ide overiť, už je neskoro. Martin sa zahľadil na mapu. Ráno tam idem.
Alena sa zamračila. Nie sám. Erik ide. Erik prikývol. Pôjdem. Ale poviem ti jednu vec rovno. Ak tam naozaj nájdeme niečo, čo bude hovoriť Tomášovým hlasom, nesmieš ísť za tým len preto, že to znie ako on. Martin zdvihol oči. To sa ľahko povie. Áno, povedal Erik. Preto to toľkým ľuďom nevyšlo. Do izby sa Martin vrátil až po druhej. Už nezamkol len zo zvyku. Skontroloval okno, dvere, aj kúpeľňu. Bolo to smiešne, ale v takých chvíľach človek robí veci skôr pre nervy, než pre bezpečie. Na stole stále ležal kus papiera s nakreslenou mapou a nápisom Sem nechoď. Vedľa neho položil kompas, ktorý našiel na chodbe. Ručička stále ukazovala na stenu oproti posteli. To už nebolo len zvláštne, to bolo nepríjemne trvalé. Martin k nej podišiel bližšie a poprvýkrát si všimol, že drevené obloženie na stene nie je celkom rovné. Jedna úzka latka bola o pár milimetrov posunutá. Oprel sa o ňu prstami. Povolila. Za ňou bola úzka dutina v múre. Nie veľká, len taká, aby sa tam dal schovať papier alebo malá krabička. Martin do nej posvietil mobilom a uvidel zápisník. Starý, tenký, s tmavomodrým obalom. Vytiahol ho von. Na prvej strane nebolo meno. Len dátum spred 4 rokov a jedna veta. Ak toto niekto našiel, znamená to, že izba si ťa pustila ďalej. Martin si sadol na posteľ a začal čítať. Písmo bolo mužské, trochu kostrbaté, akoby písané v zhone alebo v zlom svetle. Prvý večer som počul ženu za dverami. Druhý večer otca. Tretí večer už neklopali na dvere, ale na okno. Alena mi povedala, že keď začne klopať aj okno, les už vie, v ktorej izbe si. Martin listoval ďalej. Nevyšiel som, ale ráno som aj tak našiel pri posteli mokré ihličie. O stranu ďalej. Horáreň tam nie je stále. Keď ju človek nájde, nemá ísť dnu. Ja som tam vošiel len po prach. Stačilo to. O 3 hodiny neskôr som stál zasa pri penzióne, ale bol večer, hoci som vošiel ráno. Na ďalšej strane bolo meno. Denis. Martin stúhol. To bol môj brat, povedal zrazu Erikov hlas od dverí. Martin vyletel. Dvere boli zavreté. Hlas prišiel z chodby. Rýchlo vstal, otvoril a na konci chodby naozaj stál Erik. Oblečený, bledý, s baterkou v ruke. Prepáč, povedal. Nechcel som ťa vystrašiť. Videl som svetlo. Martin zdvihol zápisník. To písal tvoj brat. Erik prišiel bližšie a pri pohľade na obal akoby o pár rokov zostarol. Myslel som, že je preč. Martin mu ho podal. Erik sa oprel o stenu pri dverách a listoval. Pri jednej strane sa zastavil. Tu. Ukázal na vetu pri spodku stránky. Keď budeš pri horárni a zbadáš 3 veci naraz, nechoď ďalej. Zvon. Svetlý dom medzi stromami. Hlas niekoho blízkeho. Martin naňho pozrel. Čo to znamená? Že ak sa ukáže všetko naraz, miesto je otvorené celé. A čo vtedy? Erik otočil ešte jednu stranu. Na nej bolo len pár slov, písaných prudko, ako by mu niekto pritom hýbal rukou. Keď sa cesta začne vracať sama do seba, už nehľadaj človeka. Hľadaj hranicu. Martin si tú vetu prečítal 2-krát. Hranicu. To slovo mu ostalo v hlave až do rána. Vyrazili krátko po 7. Obloha bola bledá, bez slnka. Vzduch vlhký a studený. Nad dedinou sedela nízka hmla, ale nie tak hustá ako v noci. Lesy Tríbeča vyzerali ráno takmer nevinne. To je na podobných miestach vždy zákerné. Cez deň sa vedia tváriť, že všetko nočné bola len unavená myseľ. Erik mal batoh, mapu a 2 fľaše vody. Martin si zobral len bundu, mobil, malý nôž a zápisník po Denisovi. Prvých 20 minút išli po normálnej lesnej ceste. Rozprávali sa málo. Martin skôr počúval. Erik mu cestou povedal len základné veci. Že Denis sa nestratil ako turista,
ale ako policajt pri pátraní. Že bol rozumný človek, nie typ, čo sa ženú za historkami. A že posledné 2 týždne pred zmiznutím stále opakoval jednu vetu. V tom lese niečo neposúva ľudí, posúva smer. To nedáva zmysel, povedal Martin. Presne, odpovedal Erik. A keď veci prestanú dávať zmysel, človek ich najprv vysvetľuje zle. A to býva chyba. Prišli k miestu, kde podľa mapy kedysi stála stará horáreň. Na prvý pohľad tam nebolo nič zvláštne. Len pár kameňov, zvyšok nízkeho múrika a zarastený priestor medzi stromami. Ale o pár krokov ďalej sa to zmenilo. Medzi bukmi sa objavila úzka tmavšia línia. Chodník. Nebola to oficiálna turistická značka, ani bežná lesná cesta. Skôr pás zeme, ktorý bol menej zarastený než okolie. Ako keby sa tam chodilo, len nie vždy. Erik sa zastavil. Včera tu nebol. Martin sa pozrel na zem. A dnes je... Hej, tak ideme? Erik chvíľu váhal, potom len kývol. Keď vstúpili na ten chodník, zmenilo sa niekoľko vecí naraz. Nie prudko, nenápadne. Najprv zmizol zvuk potoka. Potom prestali byť počuť vtáky. A po chvíli Martin zistil, že už poriadne nepočuje ani vlastné kroky. Kráčali po mokrom lísti, ale zvuk bol akýsi dutý, vzdialený, ako by sa od nich les oddeľoval tenkou stenou. Toto je ono? Spýtal sa potichu. Asi. Prečo šepkáš? Erik sa ani neotočil. Lebo čím hlasnejšie tu človek hovorí, tým rýchlejšie dostane odpoveď. O pár minút sa les otvoril. Pred nimi bola malá lúka a na jej okraji stála stavba. Horáreň. Martin sa zastavil. Bola svetlá, schátraná, s rozbitým oknom a krivými dverami. Presne taká, akú mal Tomáš na poslednej fotke. Presne taká, aká tam podľa všetkých slov vôbec nemala byť. To nie je možné, povedal Martin. Erik nič nepovedal. Martin sa pozrel bližšie ku vchodu. Na zemi ležal čierny smaltovaný hrnček. Tomášov. S odštiepeným okrajom. Martin po ňom vyrazil skôr, než si to stihol premyslieť. Stoj! Zakričal Erik. Martin ho ignoroval. Prebehol cez lúku, zohol sa po hrnček a v tej chvíli počul zvuk zvnútra. Šuchot. Potom mužský hlas. Majo! Martin stúhol. Bol to Tomáš. Presne jeho hlas. Unavený, tichý, trochu zachrypnutý. Z domu. Zo šera za dverami. Majo, poď sem! Erik už bol pri ňom a chytil ho za rameno. Nechoď dnu. To je on. Nie je. Ako to môžeš vedieť? Erik sa na ňo ostro pozrel. Lebo presne na toto čaká. Zvnútra sa ozvalo znovu. Myslím, že mám zlomenú nohu. Martin cítil, ako sa mu všetko v tele na sekundu otočilo proti rozumu. Ten hlas nebol podobný. Bol skutočný, presný. A povedal vetu, ktorú by povedal aj Tomáš, keby nechcel zbytočne panikáriť. A potom sa vo dverách niekto objavil. Mužská postava, výška, ramená, tvár. Tomáš. Stál v šere a pozeral na nich. Kde si bol? Vydýchol Martin. Postava sa veľmi slabo usmiala. Tu! V tom okamihu sa z lesa napravo ozvalo jemné zazvonenie. Cink. Obaja sa otočili. Na nízkej vetve visel malý kovový zvonček. A pár metrov za ním, medzi stromami, stál ďalší človek. Tiež Tomáš. Skutočný Tomáš. Bledý, vychudnutý, v špinavej bunde, s mobilom v ruke. Pozrel na Martina a veľmi pomaly pokrútil hlavou. A práve vtedy Erik stiahol Martina nabok tak prudko, až obaja spadli do trávy. V mieste, kde Martin pred sekundou stál, niečo preletelo z tieňa pri horárni. Nie zviera, nie človek, len tmavý rýchly tvar, ktorý sa hneď znova stiahol späť. Martin sa zdvihol na lakeť a lapal po dychu. Tomáš pri dverách sa usmieval ďalej. Tomáš v lese stál nehybne a ukazoval na zem pred sebou. Tam, vydýchol Erik.
Pozeraj pred neho. Martin zaostril. Pri Tomášových nohách bol v tráve viditeľný zvláštny kruh z kameňov a starých kolov. Nízky, nepravidelný, ale jasne vytvorený človekom. Tomáš stál vo vnútri. On je v hranici, povedal Erik. V akej hranici? Neviem, ale drží ho to mimo toho. Tomáš z lesa konečne prehovoril. Hlas mal slabý, ale živý. Nechoďte cez trávu, len po kameňoch. Martin sa otočil. Za nimi už nebol normálny chodník naspäť. Bol tam len les. Les za nimi už nebol cestou späť. To si Martin uvedomil okamžite. Pred pár minútami sem prišli po úzkom chodníku. Teraz tam bol len hustý porast, mokré buky a hmla medzi kmeňmi. Žiadny smer dolu, žiadna stopa. Nič, čo by pripomínalo normálny návrat. Pred nimi stála stará horáreň. Pri dverách Tomáš. A v lese vpravo druhý Tomáš. Živý, vychudnutý a zavretý v kruhu z kameňov. A medzi nimi lúka, ktorá vyzerala úplne obyčajne, lenže už vedeli, že obyčajná nie je. Len po kameňoch, zakričal Tomáš z lesa znovu. Erik sa postavil prvý. Oči mal prilepené na zemi. Martin až teraz uvidel, čo myslel. V tráve medzi nimi a kruhom boli roztrúsené menšie ploché kamene. Nie v rovnej čiare, ale tak, že sa po nich dalo prejsť z lúky ku kruhu, ak človek šliapal presne. A keď trafím vedľa? Spýtal sa Martin. Erik sa na neho ani nepozrel. Tak radšej netraf vedľa. To neznelo povzbudivo, ale bolo to úprimné. Tomáš pri horárni spravil krok dopredu. Majo, povedal, nechoď k nemu. On už nie je poriadne on. Martin cítil, ako mu tá veta vliezla rovno pod kožu. Presne takto sa v človeku buduje chyba. Nie krikom, nie strašením, ale pochybnosťou, ktorá znie rozumne. Tomáš v kruhu zareagoval okamžite. Nepočúvaj ho. A prečo by som mal veriť tebe? Vyletelo z Martina skôr, než to stihol zastaviť. Skutočný Tomáš sa na sekundu odmlčal. Potom povedal len jednu vetu. Lebo ja viem, čo si povedal mame v nemocnici, keď som odišiel z izby. Martinovi sa stiahlo hrdlo. To vedel len on. A Tomáš nikdy to nikomu nepovedal. Nikdy. Tomáš pri horárni sa usmial. Nie víťazne. Skôr ako by sledoval, ako sa mu korisť sama prepadáva do správnej diery. Choď, zašepkal Erik. Teraz. Vykročil prvý. Prvý kameň. Druhý. Tretí. Martin šiel hneď za ním. Oči držal dole. Ruky mierne od tela, aby udržal rovnováhu. Tráva medzi kameňmi sa nehýbala vetrom. Hýbala sa inak, ako by sa pod ňou niečo posúvalo. Nie do strán. Hore. Na štvrtom kameni sa ozval hlas zľava. Majo, prosím. Nebolo to od horárne. Prišlo to spoza stromov. Martin sa tam takmer pozrel, ale v poslednej chvíli nie. Telo chcelo točiť. Hlava už chápala, že presne to čakajú. 5. kameň. V tráve pri jeho nohe sa niečo zdvihlo. Vyzeralo to ako detská ruka. Bledá, tenká, špinavá od zeme. Nevyletela prudko. Len sa pomaly oprela o okraj kameňa, ako keby si chcela vyliesť. Martin zadržal dých a urobil dlhší krok. Nepozeraj dolu príliš dlho, zakričal Tomáš z kruhu. Skoro sa zasmial. Kam sa mal teda pozerať? Pred seba nemohol, tam bol druhý Tomáš. Dole zazliezli ruky z trávy. Les za ním neexistoval. A predsa musel pokračovať. Posledné 2 kamene prešli v úplnom tichu. Keď vošiel do kruhu, zmenil sa vzduch. Hneď. Nebol teplejší ani ľahší, ale jasnejší. Zvuky zvonku ostali, len ako by boli ďalej. Hlas pri horárni už neznelo tak presvedčivo. A Martin konečne stál priamo pri bratovi. Tomáš vyzeral zle. Tvár mal chudú, oči hlboko vpadnuté, pery popraskané. Bunda mu visela na tele voľnejšie, než by mala. Ale bol živý. Naozaj živý. Keď sa ho Martin chytil za rameno, cítil teplo aj tras. Ty kokos, vydýchol Martin. Tomáš sa zasmial jedným krátkym, unaveným výdychom. To je asi najlepší pozdrav, čo si mal pripravený?
Martin si rukou prešiel po tvári. Čo sa tu stalo? Neskôr. Tomáš sa pozrel na Eriku. Máte niečo kovové? Niečo, čo zvoní? Erik sa zamračil. Nie. Martin si siahol do vrecka bundy a vytiahol kompas z penziónu. Tomáš prikývol. Daj sem. Martin mu ho podal. Tomáš otvoril kompas. Ručička sa roztriasla a prudko sa otočila smerom k horárni. Potom sa zlomila o ďalších pár stupňov doprava, niekam za budovu. Tam je to jadro, povedal. Aké jadro? Spýtal sa Erik. Tomáš sa pozrel na oboch a bolo vidno, že ani po 7 týždňoch nemá v sebe celú vetu pripravenú. Skôr útržky. Nie je to len miesto, povedal napokon. Je to ako chyba v priestore. Keď tam človek vojde, les sa nezačne meniť hneď. Najprv len nesedia kroky, potom vzdialenosť, potom začuješ niekoho známeho a keď mu odpovieš alebo za ním ideš, už sa to učí z teba. Martin nehovoril, len počúval. Tomáš pokračoval. Prvé 3 dni som si myslel, že stále chodím po tom istom lese. Potom som pochopil, že ten les už ide podľa niečoho iného. Horáreň sa objavovala a mizla. Chodníky menili smer. Raz som zišiel dole k potoku a skončil som zas pri nej. Raz som išiel od nej preč a došiel som k vlastnému hlasu. Erik si klakol a pozeral na kamene v kruhu. A toto? Našiel som to až neskôr. Myslím, že to tu niekto spravil už dávno. Hranica. Miesto, kde to stráca presnosť. Tu sa nevie tak dobre tváriť ako človek. Martin sa pozrel k horárni. Druhý Tomáš tam stále stál. Len už nepôsobil takisto. Keď sa na ňo človek pozeral priamo, bolo vidno, že niečo nesedí. Ramená mal o trochu užšie, hlava sa hýbala príliš hladko. A tieň pri nohách nepadal smerom k stromom, ale ako si do strany, kam nemalo ísť svetlo. Čo chce? Spýtal sa Martin. Tomáš sa pozrel na horáreň a na sekundu sa celý zatriasol. Dostať niekoho z kruhu. Potrebuje, aby človek urobil krok sám. Nemôže ťa len chytiť. Musíš ísť za hlasom alebo za obrazom. Preto sa to nehrá na strašidlo. Hrá sa to na niečo, čomu chceš veriť. V tej chvíli zazvonil zvonček na vetve znova. Cink. A hneď po ňom ďalší z druhej strany. Cink. Tráva mimo kruhu sa začala hýbať viac. Už nie len jemne. Na viacerých miestach sa pod ňou dvíhali nízke tvary, ako by sa pod mokrým porastom pomaly obracali telá. Nemáme veľa času, povedal Erik. Čas na čo? Spýtal sa Martin. Tomáš zovrel kompas. Musíme nájsť stred, to, čo to drží. A to je kde? Tomáš zdvihol ruku a ukázal za horáreň. Za ňou je prepad. Nie je veľmi vidieť, kým tam človek nepríde. Myslím, že odtiaľ to ide. A myslím, že ten zvon je s tým spojený. Aký zvon? Tomáš sa zamračil. Nenašli ste ho? Martin s Erikom sa na seba pozreli. Tomáš zavrel oči na sekundu, ako by ho bolela už aj táto chyba. Malý kovový zvonček. Občas visí na vetve, občas leží pri horárni. Nie vždy, ale keď sa ukáže, je to zlé. Erik sa pomaly nadýchol. My sme ho videli. Tomáš zbledol ešte viac, ak to vôbec šlo. Kde? Na vetve pri lúke. A nechali ste ho tam. Nebola to otázka. Nikto nič nepovedal. Tomáš si prešiel rukou po ústach. Tak potom ho to už otvorilo viac. Martin začínal mať pocit, že stále len dobieha pravidlá hry, ktorú už les hrá oveľa dlhšie a lepšie. Dobre, povedal. Tak čo teraz? Tomáš pozrel na kompas. Ručička sa stále triasla, ale netočila sa chaoticky. Ukazovala za horáreň. Musíme sa dostať k tomu prepadu. A ak tam bude zvon, musíme ho hodiť dolu. To vieš odkiaľ? Tomáš sa pozrel na zem. Lebo som to už raz skoro urobil. Skoro? A vtedy sa mi ukázal ty. Stál si pri kraji a kričal, že ak ho hodím, už ma nenájdeš. Martinovi bolo zle. Samozrejme, všetko to vždy bralo presne to, čo človeka zastaví. To nebol on, povedal Erik. Viem,
odpovedal Tomáš, ale vtedy som si tým nebol istý. Na druhej strane lúky sa druhý Tomáš konečne pohol. Pomaly. Jeden krok dopredu. Potom ďalší. Majo, povedal. Poď sem. Jeho hlas bol stále presný. Ale už v ňom bolo niečo zlé. Niečo, čo sa už ani nesnažilo skryť hlad. Poď sem a zober ma domov. Martin sa naňho díval len sekundu a aj tá bola veľa. V tej jednej sekunde mu hlavou prešlo 10 rôznych spomienok na brata. Hádky, detstvo, nemocnica, posledná správa, pocit viny. To všetko sa mu valilo do tela a snažilo sa ho prinútiť urobiť práve ten jeden krok, ktorý by logicky nasledoval. Tomáš ho chytil za zápestie. Nie. To stačilo. Martin odtrhol oči od horárne. Ideme spolu? Spýtal sa. Erik sa zamračil. Ak vyjdeme všetci, kruh bude prázdny. A keď tu zostaneme? Nikto neodpovedal. To bola presne tá chvíľa, keď človek pochopí, že v zlom mieste neexistuje bezpečný plán. Len menej zlé rozhodnutie. Napokon Erik povedal. Ja ostanem. Vy dvaja pôjdete po kameňoch k horárni. Ja budem držať kruh a volať, keď sa to pohne z boku. Martin nesúhlasil hneď, ale Tomáš prikývol. Takto to má väčšiu šancu. Vyrazili. Kruh nechali za chrbtom a zasa išli po kameňoch. Tento raz už Martin vedel, čo čaká. Hlasy, tráva, ruky, nesprávne tiene. Aj tak to bolo horšie. Pri druhom kameni sa z trávy vynorila ruka a chytila mu členok. Ľadová, tenká, detská. Vytrhol sa a skoro spadol. Tomáš ho zachytil za bundu. Pri treťom kameni zaznel mamin hlas. Pri štvrtom hlas Aleny z penziónu. Pri piatom jeho vlastný. Majo, otoč sa! Neotočil sa. Dobehli k horárni a pritlačili sa k stene. Zblízka bola ešte horšia. Omietka sa síce tvárila pevne, ale na miestach sa cez ňu ukazovalo niečo tmavé, čo nebolo tehla ani drevo. Skôr dojem, že pod povrchom je ďalšia vrstva stavby, ktorá sa nezhoduje s tvarom tejto. Tomáš ukázal za roh. Tam. Za horárňou bol naozaj prepad. Úzky tmavý zlom v zemi, skrytý za koreňmi a nízkym porastom. Nevyzeral hlboko, ale vzduch z neho bol studený a ťahal dolu. A pri jeho kraji ležal zvonček. Malý, kovový, hrdzavý, takmer nevinne obyčajný. Keď ho vezmeš, bude to zlé, povedal Tomáš. A keď ho nevezmem? Bude to horšie. Martin sa ani nesnažil v tom nájsť logiku, len prikývol. Dobre, tak poň idem. Nie. To slovo prišlo zľava. Druhý Tomáš. Stál už len pár metrov od nich. Nie pri horárni. Takmer vedľa nej. Tvár sa mu zasa menila. Na chvíľu brat, na chvíľu niečo dlhšie, užšie, s prázdnymi očami. Keď ho hodíš dolu, povedal, nevráti sa s tebou nikto. To už nehovoril len Martinovi, hovoril obom. Tomáš vedľa neho na sekundu stúhol. Martin to cítil. To bola jeho slabina. Nie strach zo seba. Strach, že ak sa to zavrie, on sám ostane niekde medzi a už sa nedostane von. Pozeraj na mňa, povedal Martin rýchlo. Tomáš sa otočil. Ty si môj brat. Si tu a ideme dolu spolu. Rozumieš? Tomáš neodpovedal hneď. Potom len slabo prikývol. To stačilo. Martin vykročil ku zvončeku. Raz. Dvakrát. Pri treťom kroku sa druhý Tomáš rozbehol. Nie ľudsky. Príliš rýchlo. Príliš hladko. Martin schmatol zvonček z trávy a v tej istej chvíli sa celé miesto rozozvúčalo. Nie jeden tón. Všetky. Zvončeky na vetvách, pod trávou, niekde v hline, možno v koreňoch, možno v múroch horárne. Všetko naraz cinkalo a kovovo kvílilo, až to znelo ako celé stádo malých kostolných zvonov, zakopaných pod lesom. Tomáš ho schmatol za rameno. Teraz! Martin sa otočil k prepadu a hodil zvonček dolu. Nepadalo to dlho. Ani krátko.
Ten zvuk nevedel zaradiť. Akoby zvonček nepadal do hĺbky, ale do inej vrstvy priestoru. A keď napokon dopadol, neozvalo sa kovové cinknutie. Ozval sa detský výdych. Za chrbtom sa niečo roztrhlo. Martin sa otočil. Druhý Tomáš sa zastavil v pol kroku a celá jeho podoba sa začala rozpadať. Nie na kusy. Skôr ako keď sa v zlom svetle prestane dať udržať tvár, ktorú niekto skladal len narýchlo. Najprv ústa, potom oči, potom ramená. A pod tým sa ukazovalo niečo bez mena a bez presného tvaru. Len mokrý, tmavý pohyb, ktorý sa nechcel rozlúčiť s ľudskou podobou, lebo ju ešte stále potreboval. Z lesa sa začali ozývať hlasy. Nie už lákavé, nie presvedčivé, skôr zmetené, roztrhané. Ako keď rádio chytí priveľa staníc naraz. Erik kričal niečo od kruhu. Tráva sa zrazu sklopila k zemi. Hmla klesla dolu do prepadu. A horáreň za nimi sa v jednej sekunde zmenila z domu na ruinu. Nie postupne. Proste zrazu prestala držať tvar. Bež! Zareval Tomáš. Tentoraz nečakali na plán. Rozbehli sa naspäť ku kruhu. Kameň po kameni. Martin sa pošmykol na druhom a udrel si koleno. Ale Tomáš ho vytiahol. Z trávy sa ešte stále dvíhali ruky. Len teraz už pôsobili skôr ako zvyškový pohyb niečoho, čo stráca silu. Pri 4. kameni sa ozval mamin hlas naposledy. Pri 5. jeho vlastný. Pri 6. už len vietor. Keď vbehli do kruhu, Erik ich stiahol dovnútra a všetci traja sa na sekundu zvalili k zemi, lapali po dychu a pozerali na lúku pred sebou. Les sa menil späť. Hmla už neležala v pruhoch, rozpadala sa. Horáreň bola opäť len základ. Žiadny druhý Tomáš, žiadne zvončeky. Len mokré stromy, lístie a obyčajné hrozivé ticho po tom, čo sa práve prestalo diať niečo zlé. Nikto nehovoril prvý. Až po chvíli Erik povedal, myslím, že to stačilo. Tomáš sa pozrel na prepád za ruinou. Na dnes. Bola to nepríjemná veta, ale úprimná. Cestu dolu našli. Normálnu, značenú. Tam, kde predtým nebola. Ako keby les po všetkom, čo sa stalo, zase pustil späť aspoň základný poriadok. Kráčali dlho mlčky. Martin bol vyčerpaný tak, že sa mu triasli ruky. Tomáš šiel pomaly a každých pár minút sa musel zastaviť. Erik sa občas obzrel späť, ale nie nervózne. Skôr zo zvyku. Keď sa konečne pod nimi ukázalo zlatno, Martin mal chuť sadnúť si do blata a ostať tam. V penzióne ich Alena uvidela cez okno a vyšla von ešte skôr, než stihli vojsť. Keď zbadala Tomáša, nič nepovedala. Len zavrela oči a na sekundu sa chytila dverí. Až potom potichu, tak predsa. Nasledujúce hodiny sa zmenili na tie praktické, ktoré vždy prídu po niečom, čo sa slovami vysvetľuje zle. Jedlo, teplo, suché veci, telefonáty, polícia, horská služba. Tomáš mal smolu, že ho našli živého. Znamenalo to otázky. Kde bol? Ako prežil? Prečo nevolal? Prečo sa nevrátil? Na väčšinu odpovedí vedel len: neviem presne. To sa policajtom nepáčilo, ale nemohli s tým nič urobiť. Našli človeka, o ktorom už mnohí prestávali veriť, že je živý. Mal síce podchladenie, bol vychudnutý a dehydrovaný, ale inak nemal vážnejšie zranenia. Všetko ostatné sa malo vysvetliť dezorientáciou v teréne. Martin pri tej vete skoro vybuchol. Tomáš ho zastavil pohľadom. Nie tu, nie pred nimi, nie na papieri. Zostali v penzióne ešte 2 noci. Prvú skoro prespali, druhú už menej. Tomáš sa zobudil krátko po 1 a sedel na posteli. Tvár bledú, oči otvorené. Počul si to? Spýtal sa. Martin sa posadil. Čo? Tomáš chvíľu počúval. Potom pokrútil hlavou. Nič, to je dobré. Ráno sa o tom nebavili, kým nezačali baliť veci. Až potom Tomáš povedal. Myslím, že sa to zavrelo, ale nie úplne. Martin sa na ňo pozrel. Ako to vieš? Lebo keď sa niečo také zavrie úplne, človek si na to nepamätá skoro nič.
A ja si pamätám priveľa. Toho nepotešilo. Cestou Stríbeča sa zastavili pri vyhliadke nad cestou. Nehovorili dlho. Potom Martin vyťahol mobil a otvoril poslednú fotku, čo mu Tomáš poslal pred zmiznutím. Pozri sa, povedal. Tomáš sa naklonil k displeju. Na fotke bola hmla, hrnček, kmeň stromu a za ním ten biely pás, ktorý Martin považoval za kus horárne. Tomáš sa zadíval. Potom veľmi pomaly povedal: To nie je stena. Čo teda? Tomáš prešiel prstom po obrazovke. To je okraj dverí. Martinovi prebehla po chrbte zima. Akých dverí? Tomáš sa narovnal. V očiach mal ten vzdialený výraz, ktorý sa mu od návratu občas vracal. Takých, čo v lese nemajú byť. Domov do Bratislavy sa vrátili v piatok večer. Život sa rozbehol naspäť, šokujúco rýchlo. Lekári, vysvetľovanie rodine, telefonáty. Ľudia, čo sa ozývali po týždňoch ticha, len aby mohli povedať, že je to neuveriteľné. Polícia sa ešte raz pýtala na detaily. Tomáš sa ich snažil podávať čo najbežnejšie. Zle odhadnutý smer, vybitý mobil, strata orientácie, úkryt v starom objekte. Všetko pravda a zároveň nie. Len večer sa to vracalo. Nie rozhovormi. Skôr spôsobom, akým obaja po zotmení počúvali byt. Akýkoľvek zvuk z chodby, výťah, kroky za dverami, cinknutie kovu z kuchyne. O 6 dní neskôr prišla Erikovi správa od človeka z mapového úradu. Nová verzia turistickej mapy Tríbeča mala ísť do tlače. Erik mu ju preposlal bez komentára. Martin ju otvoril v mobile. Miesto, kde doteraz na mapách bývala stará horáreň, bolo zrazu prázdne. Bez názvu, bez symbolu, bez zakreslenej odbočky. Ako by tam nikdy nič nestálo. A pod tým, úplne mimo textu, bola v rohu obrazovky čudná chyba v náhľade. Malý tmavý bod. Po priblížení sa zmenil na niečo, čo vyzeralo ako drobný kreslený zvon. Martin pozeral na displej príliš dlho. Potom si spomenul na Tomášove slová. Keď sa to zavrie úplne, človek si nepamätá nič. A ja si pamätám priveľa. Otočil sa k oknu. Za sklom bolo obyčajné mesto. Električka, svetlá aut, ľudia v bundách. Všetko tam, kde má byť. A predsa sa mu na sekundu zazdalo, že v odraze za vlastným ramenom stojí bukový les. A niekde veľmi ďaleko v ňom jemne cinkne kov. Cink. Tento raz nevedel, či to naozaj počul. A keď o 5 minút neskôr prišla správa od Tomáša, bola len o jednej vete. Aj ty máš pocit, že to ešte neskončilo? Martin odpísal až po chvíli. Hej. A myslím, že tie dvere sa len zatvorili z druhej strany.